No, aby bol rez presný. Dobre. Teraz zapneme vysavač, lebo robíme vnútri, vonku prší, jasné. A zapnem vysavač. A teraz pomôžka. To tu režeme, asi počas celého dňa už som 20 rezov možno urobil. Takýchto veľkých, jasné. A aké dlhé sú tie dosky? 140 cm. Áno, zameriavaš? Presne. A tak to presne reže a ideme skúšku správnosti urobiť. No, máme tu meter, cerusku, fixku a všetko, aby to tu hralo. 140 presne. No, sedí všetko. Áno, a všetko. A kde? Kde ide teraz tá lišta? Na hornú časť. Na hornú časť. Tatranský profil. Tatranský profil, áno. Tam ide hore. Tam vonku, všet na telocvičňou, tam budeme mať farby alebo tak. A také dobré veci tam akože naozaj. A že také, aby farby tam, a tam je vždycky plus 10 alebo 15 stupňov, tam bude vždy, ale tak, aby to bolo pekne obložené a takto to tu bude pekne vyzerať. To som ja natieral tie dosky.